Už ste skúšali v Canve laboratórium snov? Ak ešte nie, tak ukážem vám, ako na to. Kliknite na domov a tu na bočnom paneli sa nachádza laboratórium snov. Ja som už pár obrázkov vygenerovala. Ak ste tu prvýkrát, tak to prostredie bude vyzerať takto. V neplatenej verzii mi chýbala tá ikonka, tak stačí zadať canva.com/dream-lab, prepíšete tento odkaz a tu vás to hodí. Zadáte prompt a zvolíte si štýl, takisto si môžete zmeniť rozmer, pomer strán. A keď máte, tak dáte vytvoriť. V zadarmo verzii máte 20 kreditov na mesiac, no a v platenej verzii až 500 kreditov na mesiac. Inšpirácie na prompty môžete nájsť aj v mojom e-booku. Je to zdarma a je tam asi 60 promptov, ktoré môžete vykopírovať a buď tak, ako sú, vložiť do tej kanvy alebo trošku pretvoriť podľa toho, čo chcete mať na obrázku. Tak ja som teraz dala hyperrealistický záber na tigra. Chvíľku to trvá, ale pomerne rýchlo sme dostali 4 obrázky, tak tie prvé dve nie sú dobré, ale to tretie je pekné, páči sa mi, takže môžeme stiahnuť alebo použiť v dizajne, stačí kliknúť a hneď sa nám otvorí stránka alebo šablóna v takom rozmere, ako je ten obrázok. No a ďalej môžeme tento obrázok upravovať. Buď farebnosť obrázka, alebo pridáme nejaký text. Čiže ďalej postupujete tak, ako to bežne robíte, takže vyskúšajte a dajte mi vedieť.